Vitajte v Alexia Clinic, tentokrát opäť s beauty špecialistkou Ľudkou. Ahoj Ľudka, vitaj. Ahoj Barborka, zdravím všetkých sledovateľov. My sme sa rozprávali v Alexia Clinic o beauty témach a o tom, čo ponúkate práve v tejto oblasti. A mňa by zaujímalo, ktoré ošetrenie je také najobľúbenejšie u klientov vašich? No ak sa na to pozrieme z pohľadu, či chceme pleťové alebo telové ošetrenie, tak v pleťových ošetrení máme celoročne žiadané intenzívny lifting, omladenie, vyhládzanie vrások, a keď sa pozrieme z pohľadu telových ošetrení, tak momentálne je najžiadanejšie odstraňovanie celulitídy. Je to prirodzená príprava na leto. Určite áno, aj počas leta, keďže sme v plavkách a chceme byť krásne. Prečo klienti idú práve do Alexia Clinic za odstranením celulitídy? Tak je to jednoznačne kvôli tomu, že máme najšpičkovejší, najmodernejší prístroj, ktorý nám ponúka na využitie viac ako 6 energií, a všetky tieto energie vždy využívame na jeden účel. Napríklad 6-7 energií použijeme na odstraňovanie celulitídy. Alebo potom na odstraňovanie tuku alebo na spevňovanie pokožky. Čiže čo všetko s tým prístrojom vieme robiť? Napríklad rapidne schudnem, mám tú kožu takú oslabenejšiu, tak dá sa toto riešiť práve, že mi ten prístroj pomôže s tým spevnením? Áno, určite áno. Práve tam vieme riešiť spevňovanie kože, a keby sme hovorili o spevňovaní kože na bruchu, tak tam môžeme použiť iba toto jedno ošetrenie. Ak by si mi povedala, že chcem ešte sa aj zbaviť nejakého tuku na bruchu, tak už ďalšie ošetrenie na túto jednu lokalitu nemôžeme robiť. Môžeme následne ošetrenie nôh, ošetrenie zadku, a tam môžeme aj rozbíjanie zhlukov tuku napríklad riešiť. Alebo potom teda neskôr, že by sme sa objednali a riešili to. Je to práve preto, že ten prístroj používa tie energie podľa toho, čo doňho navolíme. Áno, presne tak. A tým, že je tam naozaj viac ako 6 energií, tak to telo by potom bolo predávkované, keby sme robili na jednu lokalitu niekoľko typov ošetrení. A ktoré je také najobľúbenejšie? Je to práve celulitída, spevňovanie alebo odstránenie tuku? Najobľúbenejšia je celulitída, odstraňovanie celulitídy. A hlavne teda vzadu na nohách alebo vpredu na nohách, na stehnách. Pomáha mi tento prístroj, aj keď nič iné nerobím, iba chodím na ošetrenia? Odporúčala by som ešte aj zlepšiť životný štýl, trošku zmeniť stravu, pridať pohyb, ale máme aj klientov, ktorí niečo takéto nemôžu alebo nechcú proste absolvovať, takže iba naše ošetrenia absolvujú a máme krásne výsledky aj v tomto prípade. Nie je to vždy trebárs na prvé, druhé, tretie sedenie, ale neskôr sa nám tie výsledky už naozaj prejavujú. Tak určite nemôžeme čakať zázraky na počkanie, ale koľko takých ošetrení je dobre absolvovať, aby už výsledky bolo vidieť? Ak by sme hovorili o telových ošetreniach, napríklad tú celulitídu, tak je odporúčané 8 až 10 sedení a v intervale 1 až 2 krát do týždňa. Osobne by som odporúčala prvých 5-6 ošetrení v tom intenzívnejšom intervale, čiže 2 krát do týždňa, a následne tie zvyšné už môžeme raz za týždeň absolvovať. A výsledky, ešte doplním, že výsledky by sme mohli vidieť individuálne. U niekoho vidíme po prvom, druhom ošetrení výsledky, ale u niekoho 3., 4., 5. a až vtedy začneme vidieť nejaký efekt ošetrenia. Je to individuálne. Ja by som ešte doplnila to, že pri týchto ošetreniach je veľmi dôležité hydratovať sa, alebo teda piť veľa vody, pretože ten prístroj trochu funguje aj s tou našou vodou v tele, a preto jej musíme mať dostatok, a dostatok asi je preto, aby sa tie škodliviny všetky, ktoré sa vyplavia pomocou toho prístroja, vyplavili potom následne aj z nášho tela. Áno, Barborka, presne si to povedala. Ten pitný režim je veľmi dôležitý. Hydratácia tela je dôležitá nielen pre tú našu pokožku a na to vyplavovanie tých uvoľnených toxínov, škodlivín, ale aj na to, aby naše orgány vnútorne lepšie pracovali. Čiže tá hydratácia, pitný režim je naozaj veľmi potrebný. A prístroje, energie v prístroji pracujú s touto našou vodou v koži, hlavne teda tá radiofrekvencia a diatermia. A môžeme si povedať ešte aj ďalšie tie energie, ktoré tam sú? Teda dve si teraz spomenula. Diatermia je striedanie studeného a... Nie? To je všetko, je to teplo, je to prekrvovanie, prehriatie, čiže máme tam radiofrekvenciu, diatermiu. A to je teda?
Prehriatie. To je to prehriatie, je to do hlbších vrstiev kože. A robí nám to čo s telom? Tam nám to reštartuje bunky, naštartováva nám také protizápalové procesy, regeneračné, obnovujúce, podporí nám bunky na tvorbu kolagénu. Kolagén je potrebný na spevňovanie kože. Ďalšie energie, tam máme ultrazvuk. Ďalšie je tam kryolipolíza, kde sa práve strieda to teplo a chlad, čo si spomínala. A to je dobré na čo? To je dobre práve aj na to prekrvenie pokožky, ak je toto prehriatie a tam ideme až do 35 stupňov Celzia a potom je tam chladenie a to je do 5 stupňov Celzia, funguje to na princípe Peltierových článkov a toto striedanie tepla a chladu nám zabezpečí uvoľnenie tuku v tukovej bunke, podporí vyplavovanie z tej tukovej bunky, ale zároveň aj tie protizápalové procesy naštartováva, podporuje nám tvorbu kolagénu na spevňovanie kože. Čiže preto som spomínala, že tento prístroj, ktorý používame, má niekoľko energií a všetky energie nám slúžia práve, ako ich správne naskladáme za jedným účelom. Napríklad teraz, čo spomíname, odstraňovanie celulitídy. Ty si hovorila o klientoch a nepovedala si vyslovene, že klientky. To znamená, že absolvujú takéto ošetrenie aj muži? Áno. Absolvujú aj muži, je ich podstatne menej, ale áno, chodia k nám aj muži. Ale povedala by som, že mužov viac trápia vrásky okolo očí alebo na čele, ale máme aj klientov mužov, ktorí chodia na telové ošetrenia, napríklad rozbíjanie tuku. Na bruchu? Hlavne na bruchu to býva. U mužov. Áno, alebo ak je ten muž vyrysovaný, cvičí a chce sa zbaviť aj tých úplných zbytkov tuku. A to funguje teda? Funguje. Skvelé. Pozývame všetkých mužov k nám na ošetrenia. Môžete sa o tom presvedčiť určite aj na webovej stránke alexia.sk, kde sa môžete napríklad aj rovno objednať. A keby ste si chceli vyskúšať pleťové ošetrenia, tak o tých vám porozprávame na budúce. Ďakujem veľmi pekne, Ľudka, opäť a tešíme sa na vás. Dovidenia.